Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia Olano na tému stanovisko k zmene ústavy. Medzi nami vítam predsedu poslaneckého klubu Olano Michala Šípoša, lídra Hnutia Olano Igora Matoviča a zástupcov Hnutia Olano. Pán Matovič, predávam vám slovo. Ďakujem pekne. Neviem, ako ste prežívali, aký ste mali mentálny zážitok z tlačových konferencií, ktoré tu prebehli, ale ja sa sám seba pristihujem pri tom, že niekedy mi to je až také smutno smiešne, keď vidím tie skorumpované obľudy, ktoré doslova ukradli štát, zabezpečili to, aby vytvorili prostredie, v ktorom si niektorí mocní ľudia, s ktorými rozkradali štát, mohli povedať, že v pohode môžu zavraždiť novinára, jeho snúbenicu, lebo oni stoja nad zákonom. A ako dnes tu pred vami stoja a pasujú sa za najväčších ochrancov demokracie, za najväčších ochrancov moci ľudu a vôle ľudu. Skorumpovaná obluda Fico tu dokola a aj počas rozpravy v pléne, aj dnes počas svojho vystúpenia, dokola hovorí o tom, ako my tu ľuďom bereme moc a odvoláva sa na druhý článok ústavy. O tom, ako moc nie je len v rukách zástupcov ľudu, čiže parlamentu, ale aj priamo v rukách ľudí prostredníctvom referenda. Tak sa na to pozrime spolu. V roku 2012 naše hnutie, keď Fico vládol so svojou absolútnou mocou s 83 kolesíkmi, sme predložili návrh na úplné zrušenie kvóra pri referende. Ako hlasovali smeráci a sám Fico? Všetci na komplet proti. Potom ďalšie roky sme opäť predkladali, ale tak pozrieme sa na to, ako hlasovali smeráci pri znížení kvóra počas poslednej vlády. Počas tretej vlády Fica a počas vlády Pellegriniho. 2017, 2018, 2019 sme opäť predložili návrhy na zníženie kvóra najprv tuším na 30, potom dvakrát na 25%. Ani raz tento návrh nepodporili. Vždy vtedy hájili názor, že nie, my poslanci sme predsa od toho ľudia si nás zvolili, my musíme rozhodovať, akí ľudia, aký článok ústavy, aký druhý článok ústavy. Zrazu dnes Fico, keď vie, že mu tečie do bod, keď vidí, že postupne začína ten jeden spolok, lebo tak sa treba na to pozerať, mafiánsky spolok Smeru 1 a Smeru 2, čiže Smer a Hlas, postupne začína ich podpora medzi ľuďmi klesať podľa preferencií, tak začínajú žiť o to väčšom strachu a zrazu si oni spomenuli na ľudí. Zrazu oni by chceli hájiť moc ľudí, oni by zrazu našli a objavili druhý článok ústavy v referende, že moc patrí aj priamo do rúk ľudí. Čiže podľa ovocia ich spoznáte a toto je ovocie Ficovej práce a o tom, ako mu záležalo na názore ľudí. Štyrikrát, minimálne tu máte štyrikrát, čo sme predkladali počas posledných vlád Fica a Pellegriniho znižovanie kvóra, ani raz ho neboli schopní ani jedným jediným hlasom podporiť. Čiže podľa ovocia ich spoznáme a toto je ich skutočné poznanie. Alebo toto sú ich reálne výsledky a takto v skutočnosti im na ľuďoch záleží. Ak stále dávajú otázku a čudujú sa, ako je to možné, že my chceme a bránime, aby toto volebné obdobie trvalo treba podľa dohody v rámci bývalej koalície do septembra a čudujú sa, prečo nechceme podporiť máj, no preto, lebo ľudia si nás tým zvolili. Ľudia si nás zvolili preto, aby sme bránili mafii sa vrátiť k moci, aby sme ju najprv odstavili a potom, aby sme bránili je vrátiť sa k moci. Samozrejme, že mafia sa k moci vrátiť chce, lebo chce zaviesť staré poriadky, ktoré tu mali, aby rozkrádali jak ponebohom to všetko, čo patrí nám spoločne. Popri tom, samozrejme, dnes treba spomenúť, podaril sa nám husársky kúsok. Tak, ako sa nám počas inflácie podarilo prepašovať do našeho právneho poriadku 200 eur na dieťa, prepašovať extrémnu podporu voči rodinám a naozaj urobiť zo Slovenska aspoň po tej finančnej stránke pre rodinný štát, tak dnes sa nám v tomto zápase podarilo prepašovať do ústavy, ja som na to hrdý, ochranu volebného systému. To, čo mali dohodnuté Smer, Hlas a Republika, bude o to horšie a ťažšie realizovateľné. Samozrejme, už dnes hovorili o tom, ako oni sa pokúsia vo voľbách získať ústavnú väčšinu, aby to zmenili. Ale bude to o to náročnejšie, ale zároveň si myslím, že to je správne. My sme doteraz od Mečiara mali chránený v úvodzovkách chránené volebné pravidlá len obyčajnou väčšinou. Teoreticky
Ak získal niekto moc, mohol lusknutím prsta zmeniť volebné pravidlá a mohol spraviť taký systém, kde by si zabetonoval svoju moc. Až potom, ako stratili moc v rukách v minulých voľbách, ako pochopili, že už tu nebudeme my kryť tých predošlých, ako to bolo vždy po výmene garnitúr, ale že sme vypustili vyšetrovateľov s absolútnou slobodou po zločincoch a mohli konať, tak zistili, že potrebujú sa zabetonovať a preto sa Smer, Hlas a Republika dohodli, že po budúcich voľbách zmenia volebný systém. Obyčajnou 76. Po dnešnom hlasovaní sa im to už nepodarí a ja som naozaj veľmi rád a nie zlomyselne, ale preto, lebo je to ochrana demokratických pravidiel. Bohužiaľ áno, vidíme to aj v rámci Európy a mrzí ma to, že dajú sa lámať volebné pravidlá tak, že strana, ktorá získa len 40-45% vo voľbách, dokáže získať nakoniec ústavnú väčšinu poslancov v parlamente a dokáže takto vládnuť. Toto nám chceli spraviť na Slovensku. Dnes to budú mať výrazne, výrazne ťažšie, lebo keď niekto bude chcieť zmeniť volebný systém, bude musieť nájsť 90 hlasov v parlamente a to už bude trošku náročnejšie, ako nájsť tú obyčajnú 76, ktorú má k dispozícii každá vláda, ktorá vládne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán predseda. Bolo povedané všetko. Rovno sa opýtam na termíny. Zajtra teda budú na stole 3 termíny. Májový, júnový a septembrový. Ako bude vlastne vyvoreno? Či šlo to vám postupne teda? My sme samozrejme, tak ako ste videli tie rokovania na bývalej platforme koaličných strán, sme sa dohodli, že ten prienik je na septembri, takže ja predpokladám, že tak ako dnes bola dodržaná dohoda a všetci poslanci bývalej koalície hlasovali za možnosť upraviť, ale skrátiť to volebné obdobie. Ja predpokladám, že takisto podľa tej dohody, ktorý bol deklarovaný aj Saskou, aj Smerodina, aj našim hnutím a Za ľudí, budeme sa baviť o septembrovom termíne, tak ako aj pani prezidentka povedala, že ten septembrový termín si vie predstaviť. Nevidíme absolútne žiaden dôvod, aby my sme mali tancovať tak, ako mafia so zlodejmi pískajú. Oni samozrejme, že hrajú pred ľuďmi divadlo a tvária sa, aký oni sú zrazu demokrati, ako oni zrazu si spomenú na referendum a bážia pomoci. Vieme, o čo im ide. Oni potrebujú zastaviť vyšetrovania, ktoré momentálne prebiehajú. Potrebujú zastaviť a zastrašiť všetkých ich bývalých nominantov, ktorých nasačkovali do štátnej správy, ktorých povýšili na všetky rôzne najvyššie funkcie v rámci orgánov činných v trestnom konaní a oni toto potrebujú čo najskôr zastaviť, aby mohli sa vrátiť k moci, aby mohli zastaviť vyšetrovania, aby mohli ten systém zabetonovať. Nám sa dnes podarila obrovská vec. My sme volebný systém dali na ústavnú úroveň, čiže o to ťažšie to budú mať. No a ja sa už len teším na volebnú kampaň, ak to dopadne podľa dohody, ako sme sa dohodli s našimi bývalými koaličnými partnermi, ako si to s mafiou a zlodejmi rozdáme v septembri. My sme pripravení. Čo hovoríte na to, že váš ešte stále koaličný partner nepodporil garanciu špeciálnej prokuratúry a špecializovaného trestného súdu v ústave? Samozrejme, že nás to veľmi mrzí. A mrzí nás to úplne rovnako tak, že nepodporuje aj zmenu 363, ktorá je jednoznačne záväzok v programu vyhlásení vlády. Neskrývam to, že toto konanie strany Sme rodina má v podstate najviac mrzí za posledné 3 roky, že vlastným telom doslova bránia zmenu 363, aby sme vyšli alebo zadozučinili nášmu sľubu v programu vyhlásení vlády, aby sme konec koncov zadozučinili aj verejnému prísľubu súčasného generálneho prokurátora, ktorý na vypočutí sa dušoval o tom, ako 363-ku treba zmeniť, aby nebola nadužívaná. A on ju teda nadužíva na šiestu. A takisto aj to, že neboli ochotní garantovať v podstate existenciu týchto inštitúcií, kľúčových inštitúcií, ktoré vyšetrujú korupciu, si myslím, že je z môjho pohľadu sklamanie. A ako hovorím, pre mňa osobne najväčšia trauma za tie 3 roky vo vzťahu k Sme rodina. Čo hovoríte na to, že podporí vlastne Sme rodina všetky tie uznesenia? Čiže aj 20. maj bude podporovať zajtra, aj 24. júl bude podporovať. A keď to nevidie, tak podporí ten váš. A my budeme podporovať len jedno. A veríme, že aj ostatní partneri z tej dohody, sú to 4 bývalé koaličné strany, budú držať basu a podporíme len ten septembrový. A keď takto bude Sme rodina si hrať tú svoju hru, tak nič im to platné nebude, lebo jednoducho na tie ostatné návrhy 90-ka nebude. A na konci z toho osudia vypadne len
september. Peter Pellegrini už adresoval výzvu SAS, že sa chce s nimi rokovať práve o tom júnovom kompromisnom termíne. Myslíte si, že ich podarí sa zlomiť? Tak SAS je dosť vierolomná strana, ktorá jeden deň vám povie jedno, druhý deň iné. V septembri povedali, že odchádzajú, budú konštruktívna opozícia, na druhý týždeň blokovali spolu s mafiou a s fašistami rokovanie parlamentu. Potom povedali, že v žiadnom prípade nebudú odvolávať ministrov, potom odvolávali a povedali, že a už vôbec nie, nikdy nebudú odvolávať vládu a premiéra a nakoniec s mafiou a s fašistami vládu a premiéra povalili. Keď to išli urobiť, tak hovorili, že to nie, to bude len test, aby ukázali celému Slovensku, že vlastne vládneme spolupráci s fašistami. Na konci to nebol test, hovorili, že to vlastne bola snaha vystrnadiť Matoviča. Potom zase po novom roku to bolo trošku inak. Už to nebola snaha vystrnadiť Matoviča, lebo ak by to bola snaha vystrnadiť Matoviča, podporia Novú 76, predsa nebudú ubližovať Hegerovi. Takže je dosť možné, že v priebehu najbližších dňoch SAS zmení názor a zrazu podporia jún. My sme s tým vyrovnaní, budeme držať sa dohôd, tak ako sme sa dnes držali dohody, budeme sa držať dohody do posledku. Čiže môže byť ešte také prekvapenie, že ktorý termín vôbec prejde? Môže, keď niekto nedodrží slovo. Boris Kolár od začiatku komunikoval, že je ochotný a podporiť aj jún. Nikto sme mu nehovorili, aby to nerobil, takže v podstate si pôjdu tak, ako verejne komunikovali. Jedine, keď Saska opäť to zahrá tak, že sú schopní zmeniť zo dna na deň názor naopak, tak teoreticky môže byť aj jún. Je to ich na ich rozhodnutí. My samozrejme za jún alebo iné termíny hlasovať nebudeme. Pán Matovič, Jabrúková, Noviny plus TV. Chcela som sa opýtať, opozícia argumentuje problematickým tvorením rozpočtu, ak by boli voľby v septembri. Vy ako ex-minister financií považujete túto výhradu za opodstatnenú? Nepovažujem za opodstatnenú, lebo viem, ako prebieha tvorba rozpočtu, kde rokovania s ministrami budú prebiehať tak či tak, či budú voľby vtedy alebo inakedy. A najmä tvorba rozpočtu je v rukách úradníkov, ktorí tam pracujú niektorí 30 rokov od vzniku Slovenskej republiky, niektorí 20, 10, to sú desiatky ľudí, ktorí vlastne na tom rozpočte robia, lebo sami ste videli, že to sú stovky, stovky strán, takže to nenásobí nedeli. Absolútne falošný argument, tak ako falošné argumenty tu používajú v tejto debate stále. Ficovi a Pellegrini mu ide, poviem to hlúpo, ale pravdivo, Fico a Pellegrini majú taký krč na zvierači. Jednoducho majú permanentne stiahnutú rytku, lebo im extrémne lepí, že skončia takisto v kriminále, ako skončili ich priami poskokovia, sluhovia, s ktorými Slovensku republiku vo veľkom rozkradali. Dnes ich desiatky vlastných ľudí svedčia o tom, ako celý ten systém fungoval, že to bol organizovaná a že to bola organizovaná zločinecká skupina s vedením Fica a Pellegriniho a oni vedia, že jednoducho padne klec. Čím dlhšie to bude trvať, tak tým väčšia pravdepodobnosť, že skončia v tej kleci sami oni. Takže používajú falošné argumenty, hocičo, len aby sa vrátili k moci. My sme ľuďom slúbili, že budeme bojovať s mafiou, čiže určite sa nebudeme pred ňou skláňať. Témy, lebo chcela by som reakciu aj od pána Krajčieho, aj od vás, aj od pána Šipoša, ak by sa dalo. Tému sme uzavrali? Môžeme po tlačovke samostatne asi. Ešte v podstate tak dianím v tej sále, keď môžem. Dobrý deň. Pri rozpočte sme tu mali konfety, dneska sme mali v sále vlajky. Zatiaľ ale nikto nedal podneť na mandátor, ani imunitný výbor, ani na pani Tabak. Neviem, či prípadne chcete, máte vy záujem riešiť? Lebo teda čakalo sa, že možno vy budete prvý, ktorý niečo vystroja a nakoniec to zvládol Smer. Úplne úprimne, ja si myslím, že pri tej psychiatrii, ktorá tam veľakrát vládne, a keď vidíte naozaj, že skorumpované oblúdy Fica, Pellegriniho, ako tam oni krásne rečnia, aby teda sa to asi nahralo na tie mikrofóny, a keď za 100 rokov prídu naši pravnúci, tak budú si mysleť, že to boli vlastne tí čestní demokrati, tak popri tom, že tam niekedy vystrelia konfety alebo niekto natiahne vlajku, pre mňa osobne to nenásobí nedeli. Ja by som tam tých vizuálnych pomôcok dal niekedy aj trošku viac. Myslím si, že ono aj pomáhalo veci. Aj svojho času, keď tu Kaliňák vypustil hlúposť o tom, že jak toto bol Baštrnák, zaplatil 12 miliónov eur cash, lebo to bola vtedy doba cashu, tak sme to zvizualizovali a myslím si, že pomohlo to vlastne veci na to, aby si aj ich voliči uvedomili, že počkať, to asi nie. Takže ja by som sa nebránil viacerým vizuálnym pomôckam, ale dnes sú pravidlá, že musíte si ich tam vytvoriť. Tak je to trošku náročné.
si vytvoriť asi konfety a aj vlajku tam ušiť. Čiže je to porušenie pravidiel, ale ja osobne určite nebudem iniciátorom toho, aby sme tých ľudí trestali. A ja ešte keď môžem doplniť, tak myslím, že pri tých konfetách pán predseda Národnej rady sám hovoril, že bude riešiť pani poslankyňu, tak treba sa ho pýtať, že ako to bude riešiť. Ale viete, čo je na tom úsmevné, keď sa pozeráte na Fica a na terajšiu opozíciu Pellegriniho, že oni keď sú pri moci, zakazujú pomôcky vizuálne. Referendum, keď majú podporiť zníženie kvóra, hlasujú proti. Proste ani počuť o demokracii, ani počuť, že by niekto im ukázal pravdu. Keď sú už v opozícii, zrazu vizuálne pomôcky, nie je problém, kopírujú Matoviča. Zrazu referendum, jasné, poďme referendum. Zrazu sú to obrovskí demokrati, že ľudia, ktorí to sledujú, a ja verím, že tých ľudí je veľa, mali by si len pozrieť spätne, čo ten Fico s Pellegrinim stvárali predtým. Oni nie sú nepopísaný papier, to nie sú noví politici, ktorí tu zrazu prišli a chcú nejakú demokraciu. Krásne sa odhaľujú ich klamstva a farizejstvo, keď sú vo vláde a keď sú v opozícii. Smerodina chce opäť predložiť zavedenie obedov zadarmo, napriek tomu, že sa to zrušilo pre zvýšenie daňového bonusu a ostalo to vlastne pre tých ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi a neuplatňujú si daňový bonus. Ako sa vy k tomu postavíte? Má na to štátna kasa peniaze? To bola dobrá otázka na ministerstvo financií, ale budeme mať aj na tieto témy, už máme dohodnutú debatu aj zo Sme rodina. Samozrejme, že musíme sa ako republika správať veľmi, veľmi, by som povedal, že obozretne, lebo v takomto stave, kedy je také, nechcem povedať, že bezvládie, ale je také niečo medzi tým, tak ratingové agentúry veľmi obozretne pozerajú na akékoľvek prijaté záväzky, lebo to je také obdobie, kde vás to láka urobiť také populistické jatky z parlamentu. A rozdávať ak ponebohom, a to sme videli aj pred predošlými voľbami, že keď si Fico s Pellegrinim pozreli prieskum, zrazu im vychádzalo, že budú mať 15%, tak rýchlo boli schopní príjmať aj 13. dôchodky 3 dni pred voľbami a urobiť si z toho vlastne kampaň. Takže my sa budeme snažiť presvedčiť našich bývalých koaličných partnerov, aj súčasných, aby sme sa správali zodpovedne, lebo môžeme naozaj veľmi zásadne ubližiť verejným financiám. Hovorím, že nielen momentálne, ale ak nám ratingové agentúry znížia kvôli takémuto správaniu hodnotenia, tak sa nám to výrazne premietne do financovania štátneho dlhu, ktorý teda na krku máme dostatočne veľký. Takže bolo by to nebezpečné správanie. Budeme sa o tom baviť. Ja viem, že populistom niektorým ich to bude veľmi lákať, aby to obdobie využili na to, aby sa tu hrali na Ježiška, ale mali by sme zároveň byť, hovorím, že zodpovední voči verejným financiám v tomto kritickom období. Môžem Jaburková teda ešte raz na iný plus. Prepáčte, som vám niečo chcel povedať k tomu, tej téme ešte pred tou vašou témou. Dobre, ale tak dajte vašu, keď už chcete. K mojej téme či k kolegyninej téme teraz? K tej, čo sme mali predtým. Nie, k vašej neviem, lebo tu nepoznám ešte. Vy ste iba povedali, že nás niečo chcete opýtať. Ano. Ale ako zatiaľ ešte nečítam myšlienky. Týka sa to toho poslaneckého návrhu, teda novely interrupčného zákona z dielne pána Čepčeka. Chcel som sa spýtať pána Krajčího, že či už sa tomuto zákonu venoval a či by mal jeho podporu, nakoľko ide zatiaľ o taký najprísnejší návrh, aký tu vlastne bol. Ja by som vás vypol teraz, keď si môžem dovoliť, lebo tá téma je akože úplne od veci dnešného dňa. Ja som hovoril, že to nesúvisí, ale ja viem. Pájme si naozaj, že potom, že keď my dnes chceme dať priestor tomu, ja viem, čo som vám chcel povedať, môžem? Že ono je to také zvláštne, že dnes, keď sa môžeme na to pozrieť, že v podstate sa nezmenilo nič. Lebo doteraz Slovenská republika 30 rokov žila v tom, že parlament môže prijať uznesenie o skrátení volebného obdobia, až potom pred rokom povedal ústavný súd, že ne, žili ste v omyle, treba to napísať do ústavy. Takže v podstate dnes to, čo sme urobili, sme napísali do ústavy to, s čím sme 30 rokov žili ako krajina. A zároveň to, že sme ochránili volebný systém, takisto sme na ňom nezmenili nič. Len sme ho ochránili pred tým, aby niekto mohol len tak, obyčajná väčšina, si ho zmeniť podľa svojho gusta. Takže síce sme neurobili nič, ale zároveň sme urobili veľmi dva významné kroky. A naozaj myslím si, že k tej téme teraz rozvíjať tému, ktorá dnes s týmto významným dňom nesúvisí, asi nie. A keď chcete, tak individuálne poslancov. To nesúviseli ani konfety, a odpovedali ste kolegyni. Konfety súviseli, lebo súviselo to nepriamo cez tie zástavy aj s konfetami. Čiže bolo to porušovanie rokovacieho poriadku. Ale dnes sme si zvolali tlačovku na túto tému. A nechceli by sme odputávať pozornosť úplne mimo misu.
Pán Matúč, ja mám ešte otázku, Brexitrová radiožurnál. Pán Klus dostal nomináciu na Európsky dvor auditorov. Vrajú teda rok a pol sa čakalo, keď sa vyrieši táto nominácia. Vraj ste to teda blokovali vy, tak ako to je, kým ste boli ešte na ministerstve financií? Je to teda nominácia ministerstva financií? To je zaujímavé. Ja sa teda od vás dozvedám celkom teda zaujímavú správu, že Martin Klus je tam nominovaný a podruhé sa dozvedel ešte dvakrát zaujímavejšiu, že ja som niečo takéto blokoval. Takže neviem, kto vám takú informáciu povedal, ale ten, čo vám povedal, tú prvú informáciu asi máte správnu, lebo to bude asi uznesenie z rokovania vlády a tú druhú informáciu vás niekto oklamal. Lebo teda rozoberalo sa to ešte v roku 2020 na koaličnej rade v RAI. Rozoberalo, teda, ale ja som nikdy neblokoval nomináciu, ale chcel som, že keď tam budeme nominovať človeka, aby teda ten človek, aby sme sa za neho nehambili. Myslím si, že nie. Myslím, že Martin Klus je celkom zaujímavý. Keď sa tak nakoniec na vláde rozhodli, tak je to dobrá nominácia. Viete čo, my všetko takto robíme v politike. My všetko robíme za odmeny. My Maťu Šofránko vyšleme zadarmo do fondu pre, čo to je, vzdelávanie študentského fondu, lebo viete, ona asi teda je študentka, ona si tam nadelí pre seba nejaké pôžičky. Potom Erika Nariáša pošleme, zase Čuduj sa svete, zadarmo do predstavenstva Typosu, aby tam teda asi niečo ukradol, aby nejaké tie čísielka, keď tam padá to losovanie, aby to nejako ovplyvnil v jeho prospech alebo náš, lebo my všetci typujeme. Viete, my sme do tej politiky naozaj prišli hájiť verejný záujem, bojovať proti mafii a nerobíme takéto obchody. Čiže nedostal to ako odmenu. Tak môžem už len jedna taká technická otázka. Vy hovoríte, že v ústave sa v podstate dnes nič nezmenilo, napriek tomu poslanci OĽaNO tlieskali, keď to prešlo. Znamená to, že už toho máte plné zuby, alebo ako to máme čítať? Myslím, že Saskari si tlieskali. Keď máte aj OĽaNO, tak možno si zatlieskali, to sa tak niekedy podarí, lebo tak, akože bolo to napínavé, akože s tým počtom hlasom samozrejme. Nehovorím, že sa v ústave nezmenilo. Ja hovorím, že žili sme s tým, že v podstate tak sa môžeme správať, že Národná rada môže si kedykoľvek skrátiť volebné obdobie a že Ústavný súd povedal, že no, mýlite sa, musíte si to tam napísať. Čiže my sme napísali niečo, o čom si doteraz politici mysleli, že to tam v podstate je. Aj keď nie explicitne, ale teda, že to je duch tej ústavy. Ak môžem predsedu poslaneckého klubu alebo vás, pán Matovič, začalo sa šíriť také video, kde si poslanci teda opäť raz nedali pozor, že ešte nie sú vypnuté mikrofóny, tak sa chcem opýtať, či budete s pánom Drdulom hovoriť na to, aký slovník používa v rokovacej sále. Ďakujem. Určite my sa na našich poslanských kluboch rozprávame o všetkom možnom. Predpokladám, že sa budeme baviť aj o tom, že kto rozpráva čo v pléne, ak to niečo ujde. Nemalo by sa to stávať, ale tiež sme len ľudia a ľudsky sa stane každému, že niečo povie. Dávame si na to pozor. Budeme teda. A ja vám prepáčte, že tak ukončím, že trošku by som to odľahčil. Asi viacerí viete, ako sa povie po latinsky človek obyčajný. Homo? Vulgaris. Presne tak, ako prvosienka obyčajná je primula vulgaris, tak je homo vulgaris. To ale vôbec neznamená, že my, keď sme obyčajní ľudia, sme vulgárni. Ja som napríklad v živote, a to vám fakt, a opakujem to veľakrát, v živote tie najškaredšie slova ešte ani raz nepoužil. A chystám sa, budem sa samého seba sa brániť, aby som tomu pokušeniu odolal. Kolegovi Drdulovi to pokušenie nad ním zvíťazilo. Ušlo mu to, stáva sa, je to človek obyčajný. To rozšúrila pani Pleštinská, dobre to identifikovala. My sme to ešte nerozkodovali. Mne sa zdá, že zariadenie to bolo mu nefungovalo, tak on si zanadával za to zariadenie. Ale dostane druhú šancu, lebo dávam ako spravodajcu aj k tomu uzneseniu o strachne volebnom obdobie, takže ja si myslím, že už to zvládne na perfektne. Ako dostane druhú šancu byť vulgárny? Nebyť. Homo vulgárny. Ja aj nebyť vulgárny, tak. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Dovidenia.